Dámy a páni, tady je Temný jezec a točíme preskúmavačku v vyschlom jazere. Takže točíme. Týmko, pozdrav do kamery. Dobrý. Môžeš byť na YouTube. Ľudne. Jak sa volá tvoj YouTube kanál? Nemám. Aha, takže ťa nemôžem dať do popisu. Škoda. Mal som, mama. Ty vám drbe. Hej, vy vám neviete, ako my sa tu bojíme. Ideme sa tu utopiť. Ideme sa tu utopiť, more. To tu je ľadová voda. Kámo. Jak pôjdeme tam? My chceme ísť až tam. Tam tu. Poď tu do vody. Kámo, ja nesmiem namočiť nohy, jak pôjdem domov. Ja ti doma dávam utierák. Ty vole, more. Kámo, fuj. Mne. Tam ďalej sa mi už nechce ísť, tam je škaredo. Dávaj. Točíme preskúmavačky, more, musíme to natočiť. Ale ty. To má pozimok. Tam nemôžeme ísť. Ok, aspoň. Tak, Idem. ty ideš, kámo, hovoríš, neideš a potom ideš. A prečo ideš po vode, že tu poď na druhú, kámo. Tu, Dom stavial. kámo, milujem prechádzky s ním, pretože on ma zavedie na také miesta, kde neviem. A to bolo? Neviem, to býva. Takže čaute, dámy a páni, tady Už odchádzame. Tu sa lúči s vami Týmko, Dobrý, papa. Dovi a my sa lúčime s dnešným videom. Ahoj!